Milí snúbenci, v žiadosti o uzavretie manželstva ste uviedli, že vám nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť vaše manželstvo. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav a dohodli ste sa na spoločnom priezvisku Strážovský, Strážovská. Keďže všetky náležitosti pre uzavretie manželstva sú splnené, pýtam sa vás, milý brat Milan Strážovský, chcete s tu prítomnou Stanislavou Tyškancovou dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Chcem. Áno. Pýtam sa vás, milá sestra Stanislava Tyškancová, chcete s tu prítomným Milanom Strážovským dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Áno. Dozvedeli sme sa, že nám chceš k sebe ukradnúť jednu z našich najkrásnejších susediek, tak sa ťa myslím opýtať, či tu pred všetkými si prvý raz ochotný sľúbiť, že sa budeš o ňu starať ako o poklad a že ju budeš mať rád a že ju budeš väčšinou slúchať. This home I'd your comfort in. I'd your comfort in.